ja idem svojim overeným tempom a pomaly si rozkladám sily, ak by toho na mňa bolo moc, zavolám po sily. Ja sa mám komu ozvať, keď sa chcem ísť ožrať, ja sa mám komu ozvať. Bacila a rugby boli wack, jasné, však to všetci vedia. Myslím, že Rytmus povedal, že to je na piču. Fóbiu Akidovi, myslím, dal pesťou Glebs, alebo Gles. A ja že, we? Si pripravený reprezentovať slovenský hip-hop na novom albume KF? Celkovo všetko okolo Satana je dosť také zaujímavé. Chcel som prísť domov včera, no prichádzam pozajtra. Moja baby girl už dávno neverí mojim rozprávkam. Oh my fucking gosh.